Čátě lemoně, lemončiatka. Petr nakupuje. Vajce máš teda? Vajce mám dvě a doma mám 10. A ty máš koľko vajec? Ja mám už len jedno. Máš len jedno, to je tvoj problém. Jedno som predal, za výhodnú sumu. No tak poveď ďalej. Ahoj Peter, ako sa ti nakupuje? Veľmi dobre, som úplne spokojný po dnešnej práci. Spokojný po sviatkoch? Áno, áno. Pribral som 100 kg, takže sa cítim veľmi, veľmi fresh. A čo si myslíš o acetone? Myslím, že aceton, keď s ním pracuješ, je veľmi zábavná forma, ako sa odreagovať počas pracovného dňa. Ďakujem ti za spestrenie dnešného večera. Ahoj Peter. Ahoj. Čo? Čo, kofotinu čistíš? Tak, zober. Chladené? Čo si myslíš o zamrznutom masle? Rozmrazí sa dneska? Dneska už nie, jo. To škoda. Dobre, Peter, ďakujem ti. Ha, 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 ha.